Ahojte, prišla som si po natáčaní trošku vyvetrať hlavu do lesa a úplne som zabudla na to, že je vlastne nedeľa a že je tu kopec ľudí, ale tak našla som si na chvíľočku tiché miesto. Verím, že ma už tentokrát nikto nevyrušil, lebo už to nahrávam asi tretíkrát. A že vám to dopoviem. 21. novembra sa bude konať Kasovia Fashion Show v Košiciach, na ktoré by som vás srdečne chcela pozvať. Zúčastním sa ho aj ja s Jurajom a bude to taký multikultúrny večer s vystúpeniami umelcov z iných sfér, aj hudba, tanec, modná prehliadka. Bude to pestré, pekné, príjemné, takže myslím, že každý si tam nájde to svoje. Tak ak by ste chceli zažiť takýto večer, môžete. V Košiciach 21. novembra. Tak sa na vás tešíme. Všetky potrebné informácie nájdete na Kasovia Fashion Show. Tak, majte sa krásne a ja bežím za detičkami, ideme vyrezávať steklice na dvore so susedmi, tak sa na to už od včera veľmi tešia, nevedia sa počkať, tak bežím za nimi. Majte aj vy krásny deň ešte, ahojte.